Keď ste už začali s tými eurovoľbami, ak máte schválenú kandidátnu listinu, mohli ste povedať nejaké mená, aspoň povedzme prvých 5? Veľmi ľahko. No to sú všetci tí, ako sa prekružkovali do parlamentu. Mimo Zdena Čambala. Sú tam všetci, ktorí sú poslancami a sú v poradí, ako sa prekružkovali. Mm. Mal som tu v tejto relácii pána predsedu Progresívneho Slovensku Michala Šimečku. Spomínam to preto, lebo on spomenul vás. Vyjadril sa, že Progresívne Slovensko by malo tieto voľby vyhrať, takisto ako vyhralo tie pred 5 rokmi. Inak pripomínam, že vy v tom Európarlamente teraz nie ste, lebo ste sa tam pred 5 rokmi nedostali. Aj preto, aby sa dominantným hlasom v Európskom parlamente nestal Ľuboš Blaha a Andrej Danko. To znamená, ste takým istým symbolom toho, prečo by oni chceli uspieť. Aká je vaša motivácia, prečo chcete vy uspieť v eurovoľbách? On dobre vie, čo hovorí, pretože podľa prieskumov, ak sa spojíme národné sily v Bruseli a my sme s frakciou ID v kontakte, to znamená, spoja sa strany okolo Salviniho alebo FPE, tak dokážeme mať až 150 poslancov, tí nezávislí alebo kritici Európskej únie, a prvýkrát v histórii by sa tá spolupráca liberálov a socialistov dokázala odkloniť od toho, čo my kritizujeme, to je to bruselské šialenstvo, že prvýkrát by bola nádej reformovať Brusel a zastavovať tie zákony ako zrušenie spaľovacích motorov 2035 a neviem, aké idiotiny zelené. Pretože práve ľudia ako Šimečka, ak prehrajú v Bruseli, tak sa im bude ťažšie vládnuť, pretože dneska Šimečka udáva našu vládu, má tam kamarátov vo výkone. Maroš Šefčovič je úplne slabý eurokomisár a on sa bojí, pretože tie národné sily dneska v každom štáte rastú. A SNS musí za Slovensko byť hlas v týchto reformných stranách, v tých frakciách, pretože tieto frakcie vylúčili Borisa Kolára, Sme rodina, zo spolupráce. A po druhé, odmietajú spolupracovať s Republikou a s Milanom Uhríkom, ktorý tam bol 5 rokov, lebo tieto frakcie oslovili len Slovenskú národnú stranu ako značku. No, tam je, samozrejme, toto všetko budete môcť robiť, ak sa tam dostanete, ale posledných dvakrát SNS do Európarlamentu nepostúpila, podľa mňa, hlavne preto, že voliči SNS nevnímajú európske voľby ako prioritu. Jednoducho, vy tam máte nižšiu volebnú účasť, ako majú iné strany, ako ich chcete zdvihnúť. No, viete čo, to má iný pohľad. V tej dobe sme boli vo vláde a ten národný volič bol zastúpený, vlastne nazvime to Kotlebovcami, Radačovským a Uhríkom. To znamená, ten potenciál z tých 15 europoslancov je na úrovni nejakého 1 až 3 poslancov tej národnej politiky. Ja som presvedčený, že teraz, keďže je tesne po voľbách a my máme stabilnú voličskú základňu a ideme do toho prvýkrát v histórii SNS s plnou silou, to ešte žiadna strana neurobila, že tam idú takmer všetci ministri a poslanci. Vždy to bolo ako taká nejaká odkladná skriňa niekoho, kto si tam ide oddychnúť na dôchodok. Tak ukazujeme, že máme o to vážny záujem. Ja som presvedčený, že tá štruktúra tej kandidátky, ja myslím, že to aj niekde hodnotili slinečkárske médiá, že je to prekvapivé. Tak ako sme sa spojili do parlamentných volieb a všetci nás podceňovali, tak teraz sme dali tú najsilnejšiu zostavu ľudí, ktorí viažu na seba hlasy preukazateľne z parlamentných volieb. Tam máte takmer úplne všetkých tých, čo sa prekružkovali. Ja som presvedčený, že tých 40 000 hlasov, ktoré pri tom kvóre a účasti je vám treba, že ich získame a máme nádej na 1 až 3 poslancov. Druhá vec je, že naozaj všetci sa tam postavili, aby to SNS prerazila a dostala sa do Európarlamentu, kde naozaj naposledy bol ešte pán Jaroslav Paška, ak si dobre pamätám. Ale zase vy negarantujete, že tí ľudia do toho Európskeho parlamentu aj nastúpia. To znamená, možno minister sa radšej bude venovať... To nie je o osobách, to je o značke. Ak ste pochopili, v Bruseli je dôležité, aby tam bola značka, s ktorou budú spolupracovať vo frakcii. Ak tam je poslanec individuálne ako Milan Uhrík, s ktorým za 5 rokov si nikto nedá kávu, a teraz svojím spôsobom narieka, aby sme sa s ním spojili.
Ja som mu povedal, že Milan, chod za pánom Anemansom, to je šéf frakcie, a presvedč ho, aby bola republika akceptovaná. Ja za to nemôžem, že s nimi nechce nikto nič mať. Ale na druhej strane, my sme veľa ľudí aj z okolia, ktorí odišli, či už zo Smeru, alebo od Kotlebu, alebo aj z HZDS, u nás etablovali. A ja si myslím, že to spájanie síl bol veľmi dobrý ťah. Bez SNS by vláda Roberta Fica neexistovala.